Pôsobil v Japonsku, Rusku, Belgicku, Grécku, v službách Európskej komisie aj OSN. Mojím druhým anjelom strážnym je moja manželka Jarka teraz. A že keby som nemal ju, tak by som nemohol sa tejto práci venovať tak ako si to tá práca vyžaduje. Hosťom anjelov strážnych je šéf slovenskej diplomacie Miroslav Lajčák. V sobotu večer na Dvojke.